Ste taký miestny historik, ktorý mal možnosť prelistovať si v análoch teda históriu vlastne Chmelnice, ktorá bola naozaj v tej histórii veľmi, veľmi ťažko skúšaná. Bola skúšaná aj v roku 1945. Čo vtedy sa vlastne stalo? Čo Chmelnica vtedy prežívala tak najdramatickejšie? No tie 40. roky boli pre Chmelničanov skutočne veľmi bolestivé, pretože to boli jednak roky násilného odsunu etnických Nemcov a tesne po vojne v roku 1945 nastúpilo NKVD, teda Sovietská tajná služba, a odvliekla na práce do Sverdlovskej oblasti, do tábora Bulanáš 37 mužov a 5 žien. Títo vôbec nevedeli prečo. Jednoducho rozprávali, že prišli vojaci, sovietskí vojaci, oni už mali pripravený zoznam aj s číslami domov, ktorých ľudí majú zobrať. Takže zrejme medzi domácimi sa našiel úvodzovka zradca, ktorý im dal tie mená a títo potom jednoducho museli odísť. Zo začiatku sa začali schovávať, ale nepomohlo nič, pretože ak nenašli doma tých ľudí, ktorí boli na zozname, brali potom buď matku alebo otca. Takže to bolo skutočne veľmi, veľmi také bolestivé obdobie pre nielen tých, ktorí boli odvlečení, ale pre celú Chmelnicu. Každopádne dostalo sa tým ľuďom satisfakcie napríklad? Niekedy vôbec im to niekto vysvetlil, prečo sa to vlastne dialo? Alebo aj nejaké ospravedlnenie sa im dostalo niekedy? Myslím, že nie. Ani vysvetlenie, pretože oni sa márne snažili ako vyskúmať prečo. Nikto im nepovedal prečo. Jednoducho boli Nemci, museli ísť. A satisfakcia doposiaľ nie. Až teraz, tento rok, keď slávime 700. výročie založenia našej obce a súčasne je aj 70 rokov od doby, kedy títo ľudia boli odvlečení, tak náš pán farár pripravil krásnu svätú omšu a na cintoríne pobožnosť za všetkých tých, ktorí zostali v Bulanáši v tábore, aj za tých preživších, ktorí už aj nie sú medzi nami, ale aj za tých, ktorí ešte žijú. Takže to bolo také skutočne dojímavé a také poďakovanie, taká satisfakcia tým, ktorí museli prežiť také tie strašné